Práve v tomto programe vidí naše ministerstvo významný potenciál pri podpore transferu vedomostí a inovácií, ktoré sú potrebné na zvyšovanie produktivity a konkurencieschopnosti slovenských podnikov. Podľa nás práve tento program predstavuje most medzi vývojom technológií a ich reálnym uplatnením. Aby však táto transformácia mohla prebehnúť úspešne, je teda potrebné mať aj určitú víziu, nejaké strategické priority a aj konkrétne opatrenia. A práve z tohto dôvodu, ale aj z dôvodu požiadaviek zo strany Európskej únie vznikol vnútroštátny plán digitálnej dekády Slovenskej republiky, ktorý prináša konkrétne opatrenia v rámci oblasti, ako je digitalizácia podnikov a digitálne zručnosti, ktorý bude, dúfam, už každý týždeň predstavený vláde a schválený. Ide o opatrenia, ktoré budú pripravené a teda realizované do roku 2030, ale keď hovoríme o konkrétnych opatreniach, tak rád by som vyzdvihol projekty, ktoré sú už v realizácii zo strany nášho ministerstva. Jedným z týchto projektov je projekt digitálnej zručnosti pre zelenú budúcnosť Slovenska, ktorý je realizovaný v spolupráci s Národnou koalíciou pre digitálne zručnosti a povolenia. Tento projekt reflektuje potreby zamestnávateľov i zamestnancov, ktorí sa musia neustále prispôsobovať dynamickým zmenám na trhu práce a poskytuje podporu pri rozvoji digitálnych a zelených zručností, ktoré sú dnes kľúčové pre dosahovanie udržateľného rozvoja. Súčasťou tohto projektu sú jednak konferencie a školenia po celom Slovensku a od januára budúceho roka spustíme aj systém certifikovaného merania týchto zručností pre manažérov, čo vytvorí štandard v oblasti kompetencií riadiacich pracovníkov. Aj keď teda na Slovensku existujú rôzne programy a možnosti podpory digitalizácie malých stredných podnikov, tak napriek tomu podľa nedávneho prieskumu Industry Forum až 44% firiem uviedlo, že hlavnou bariérou je nedostatok digitálnych zručností medzi zamestnancami. Preto som rád, že aktuálne naše ministerstvo realizuje v spolupráci so Svetovou bankou aj projekt Digitrans, ktorý poskytuje malým a stredným podnikom tzv. Digitálny audit, na základe ktorého sa následne môžu tieto firmy, podniky rozhodnúť pre konkrétne školenia. Ide o opatrenie, ktoré je priamo zamerané na to, aby pomohlo firmám zlepšiť svoju technologickú úroveň a lepšie sa prispôsobiť požiadavkám moderného trhu. V neposlednom rade by som ale rád vyzdvihol aj význam európskych centier digitálnych inovácií, tzv. EDIHOM, ktoré sú podľa nás efektívnym nástrojom pri prenose znalostí do firiem.